Prečo v pekle netrestajú mrazom? Premýšľal som sediac na koni, ktorý v pomalom kluse zanechával otlačky podkov na snehom pokrytej ceste. Bola zima, znásobená nepríjemným severným vetrom. Ako brnenie odrážajúce údery meča ma pred chladom chránil plášť ušitý z hrubej vlnenej látky. Kapucňa zaviazaná na tesno pripomínala šalier s úzkým priezorom. Na cestu do Prahy sme vyrazili až začiatkom pôstu v roku 1377, teda pár mesiacov neskôr, ako bol náš pôvodný zámer. Zima sa už chystala odovzdať svoje žezlo jary, ale stále mala dostatok sily, aby udržala v krajine svoju moc. Vďaka tomu cesty zostali tvrdé a hladiny riek pokryté hrubou vrstvou ľadu. Kone dostali podkovy, opatrené ostrými hrotmi zabráňujúcimi šmyknutiu sa na klskom podklade. Bolo to nevyhnutné, pretože na začiatku našej púte sme vymenili cesty za koryta riek. Tie po stáročia odstránili alebo šikovne obišli všetky prekážky, aby sa bez cudzej pomoci dostali čo najskôr k svojmu cieľu. Keď sme spolu s otcom vyšli z brány nášho domu, na ulici nás už čakal Vavrinec, otcov sluha, s osedlanými koňmi a mulicou ovešanou prútenými košmi plnými proviantu. Na opasku sa mu vedľa tulca s krátkými a ostrými šípkami hojdal široký tesák. Cez chrbát mal prevesenú kušu. Už na prvý pohľad vzbudzoval rešpekt a nebol to iba klamný dojem. Vedel som, že ten zamračený a málo zhovorčivý chlap bez zaváhania použije svoje zbrane pri prvom náznaku ohrozenia. Nepatrne sklonil hlavu, čo v jeho prípade predstavovalo pozdrav a zamieril k prístavu. Normálne by sme sa vydali po ceste smerom k mostu, ktorý sa nachádzal severne od mesta, asi tak na dostrel šípom proti prúdu rieky. No my sme sa rozhodli putovať po zamrznutej hladine Popradu opačným smerom, akým plávajú pľte. Hej, vy tam, zabudli ste zaplatiť mýto, zaznel hlas nad našimi hlavami, keď sme prešli popod most. Nechápajúc sme zastavili a otec spokojným, hoď zvýšeným hlasom oponoval. Veď nejdeme po moste a dokonca ani len z jedného brehu na druhý. My to teda platiť nemusíme. To sme už všetci traja hľadeli na vojaka, ktorý sa nad nami vypínal, ako by mu to tu patrilo. Po moste alebo popod most platiť treba, trval na svojom mýtnik. Otec sa na nás pozrel a ticho, ako by sám pre seba povedal. Ach Bože, znova nejaký osol z Egomleva. Potom sa otočil k vojakovi a zakričal. Dobre, poď si po to tu. A začal v mešci hľadať potrebný obnos. Vojakovi sa to zrejme nepozdávalo, pretože chvíľu váhal. Asi nevynikal bystrou mysľou, preto nakoniec zišiel z mosta a s otvorenou dlaňou zamieril k nám. Práve v momente, keď mu otec podával peniaze, kôň sebou trhol a drobné medené mince sa rozsypali po ľade. Nečakajúc na reakciu zmeteného vojaka, sme pokračovali v ceste. Iba otec sa obzrel a s hlasom plným predstieranej ľútosti zakričal cez plece. Prepáč, priateľ, ale to zviera si myslí, že sa mýliš. To sa už na moste rehotalo niekoľko ozbrojených chlapov. Nezvyčajný rozruch ich vyhnal z mýtnice postavenej na okraji mosta, aby zistili, čo sa vonku deje. Boli to starí vojaci, ktorým sa nechcelo mrznúť a tak na stráži nechali stať nováčika. Tí nás poznali a rýchlo pochopili otcov žart. Dobre vedeli, že keby zámožný kupec nebol v práve, určite by si pre pár drobných nechcel znepriateliť ich veliteľa. Ten sídlil na hrade a do úradu bol menovaný samotným kráľom. Okrem iných povinností dohliadal na bezpečnosť obchodnej cesty, ktorá v Ľubovni musela prekročiť rieku, aby sa mohla kľukatiť ďalej na sever. Predtým, než bol na kráľov príkaz postavený most, nachádzal sa tu brod. Nemusím zdôrazňovať, že ten nebol pre cestujúcich príliš pohodlný. Keď prišla veľká voda, čo sa stávalo často, bolo veľmi náročné prejsť z jedného brehu na druhý. Preto platenie mýta za použitie mostu nebolo nič nezvyčajné a nikto sa tomu nepriečil. Veď ten bolo treba postaviť, udržiavať a taktiež aj strážiť, čo nebolo, samozrejme zadarmo. Mytnica nepochybne prinášala aj zisk a určite nemalý. Môžem to potvrdiť z vlastnej skúsenosti. Neraz som sa stal svedkom pre mňa trápnej scény, kedy sa vznešení muži predháňali v úslužnosti kráľovi, aby si ich všimol
a potom na nich pamätal pri rozdeľovaní podobných úradov. Nikdy predtým a žiaľ ani potom som netúžil po kňažskej vysviacke tak ako vtedy, keď sme sa vydali na cestu do Prahy. Dôvodom môjho nadšenia bola správa, ktorá dorazila do Ľubovne iba pár dní pred našim odchodom. Pápež Gregor XI sa vrátil do Ríma. S trasľavým hlasom plným dojatia oznámil na nedeľnej omši náš staručký kňaz. Bola to veľká vec, pretože hlava cirkvi znovu zasadla na stolec tyčiaci sa nad hrobom svätého Petra a cirkev sa tak vymanila spod vplyvu svetských vládcov. Konečne nastal čas na vybielenie poškvrneného rúcha Kristovej nevesty, pokračoval vo svojej reči kňaz a nikto ani len na chvíľu o jeho slovách nezapochyboval. Všetci sme tomu chceli veriť. Mne navyše v hlave rezonovali slova zo svätého písma. Žatva je veľká, ale robotníkov málo. Moje odhodlanie zapojiť sa čo najskôr do očistej cirkvi bolo obrovské. Tak ako každý mladý človek, a ja som si všetko predstavoval príliš priamočiaro s jasne definovaným cieľom. Je veľké šťastie, že nám Pán Boh nedal dar vidieť do budúcnosti, pretože by sme sami seba pripravili o omamujúci pocit nádeje, aký prináša pevná viera v lepšie časy. A naozaj sa bolo z čoho tešiť. Veď pápež konečne ušiel zo zajatia francúzskych kráľov a svoj úrad vymanil spod kliatby, ktorú vyriekol pred smrťou veľmajster templárov Jacques de Molay. Tento čestný muž zomrel na hranici v roku 1314 ako obeť vymyslených obvinení francúzskeho kráľa Filipa IV. Zvaného Pekný a ním dosadeného pápeža Klimenta V. Áno, práve títo dvaja muži vedení vlastnou ctižiadosťou porušili poslednú vôľu svätého Petra a doslova ukradli úrad Kristovho námestníka. Od roku 1309 sa novým sídlom pápeža stalo dovtedy málo významné francúzske mesto Avignon. Už toto bolo rúhanie, ale až keď Lotri z chamtivosti popravili prvého rytiera cirkvi, Boh zoslal na svet rany, podobné tým egyptským. Jacques de Molay, umierajúc v strašných bolestiach, povolal svojich vrahov na Boží spravodlivý súd. A tak sa aj stalo. Pápež Kliment V. prežil veľmajstra iba o mesiac a po Filipa IV. Si prišla smrť už v jeseni toho istého roku. Ale peklo na zemi malo ešte len nastať. Krátko na to sa rozpútala strašná vojna medzi Francúzskom a Anglickom, v ktorej diabol zbieral úrodu takmer 100 rokov. Potom vystúpila z mora choroba, známa ako čierna smrť. Tá premenila prekvitajúce mesta na cintoríny, plné hromadných hrobov. Aj preto sme vtedy všetci verili, že navrat pápeža Gregora XI. Do Ríma urobí koniec Božiemu hnevu. Nikto netušil, že to najhoršie ešte len príde a biele rúcho Kristovho zástupcu sa stane iba obyčajnou handrou trhanou zubami zápasiacich šeliem. Až konečne, presne po 100 rokoch od upálenia Jacques de Molay, teda v roku 1414, zažiarilo svetielko nádeje. V Kostnici sa na naliehanie nášho kráľa Žigmunda začal koncil, ktorý vrátil pápežovi stratenú úctu a vážnosť. Áno, iba vďaka Žigmundovi Luxemburskému sa skončilo potupné obdobie diablom dosadených zdoropápežov. O tom sa ešte zmienim. No v čase, kedy som na konskom chrbte rozmýšľal, či je väčším trestom mráz alebo horúčava, sa iba začínal písať príbeh tohto veľkého kráľa a cisára. Zatiaľ, čo ja som smeroval do Čiech, Žigmundovi jeho otec plánoval cestu opačným smerom, teda do Uhorska a Polska. Mal vtedy iba 9 rokov, ale píšil sa už titulom brandenburského margrófa. Toto významné kniežatstvo so sídlom v Berlíne dostal ako dar od otca, aby bol hoden uchádzať sa o ruku jednej z dcier kráľa Uhorsko-Polskej únie. Napokon princezna Mária mu bola sľúbená krátko po svojom narodení, takže titul mal urobiť hlavne dojem na tamojšiu šľachtu. Kráľovskí otcovia pripravili pre svoje deti skvelú budúcnosť, ktorá mala zabezpečiť pokoj a prosperitu pre všetkých poddaných. Určite so seba uspokojením sledovali, ako sa ich plány postupne naplňajú. Lenže už zakrátko malo byť všetko inak a známe, človek mieni, Pán Boh mení, sa malo doslova vyplniť.